Je tu ďalší diel série Turecký zvietin, som v kapitole Príslovky. Kde presne si? Najkrajšia. Güzel. Ben ondan daha mutluyum. Ja som šťastnejší ako on. Alebo ona, pretože nemáme tu na výber, tú možnosť on. Čo presne od teba chcela? Ona od teba senden. Presne tak, olarak. Čo ne. Chce? İstiyor. Emel benim en iyi öğrencim. Emel je môj najlepší študent. Som šťastnejší ako ona. Ja? Ben. Od nej? Ondan. Šťastnejší som. Mutluyum. Mohlo by byť aj viacej daha. Ondan daha iyi değilim. Nie som lepší ako on. Si starší ako ja, doslova odo mňa, benden. Veľký, büyük. Si, tá otázka, misiniz. Opytovacia častica. Keďže je tam misiniz, tak to bude vykanie. Ste starší ako ja, sen benden daha iyisin, sen, sen. Benden. Benden daha iyisin. Iyisin. Ty si lepší ako ja. Najhorutejší čaj je môj čaj. N. E. Sijak. Sijak. Čaj. Čaj. Môj. Benim. Čaj. Čajim. Kardeşim senden küçük mü? Kardeşim. Kardeşim. Senden. Senden. Kičik, kičik. My. Môj súrodenec, môj brat je menší ako ty. Otázka, je menší ako ty. Môj brat je mladší ako ty. Sen benden daha iyisin. Ja som. Nie, ty si lepší ako ja. O senden tam olarak ne istiyor? On. O. Od teba. Senden. Presne. Tam. Olarak. Čo? Ne. Chce. İstiyor. Čo presne od teba chce? Ondan daha iyi değilim. Nie som lepší ako on. Tam olarak ne yapıyor? Presne. Tam. Olarak. Čo? Ne. Čo robí? Yapıyor. Čo presne robí? En güzel baykuş duo. Najkrajšia sova je duo. Prehodím to. Duo je... Isté. No teraz neviem, či to dám dobre po anglicky. Mohol by ten taký, takovýmto tvare. Benden büyük müsünüz? Benden. Benden. Odo mňa väčší. Müsünüz. Ste odo mňa väčší, ste starší ako ja. Tam olarak neredesin? Kde presne si?
Som šťastnejší ako ona. Takže dáme, že od nej. Šťastnejší som. Dám, že od nej šťastný som. Ondan mutlujum. Tak by to malo byť. Ondan mutlujum. Môže byť celý tvar. Ben ondan daha mutlujum. Ja od nej šťastnejší som. Čo chcela od teba presne? O... Senden, ona od teba presne tam olarak, čo a chce. Istior. O, senden tam olarak ne istior. Perfektne.